Stačil jediný nádych, presiaknutý materinou dúškou. A v našich srdciach sme boli opäť slobodní a voľní. A to nie je všetko, čo sa udialo v našej popletenej uhorskej únii. Je to len zlomok dobrodružných príbehov, čo som vám stihol porozprávať. Chvála pánu Bohu, nikomu sa nič nestalo. Nikto neutrpel žiadne zranenie, ba ani újmu na cti. A záverečné rezume. Miluj blížneho pandúra svojho, ale nenechaj si skákať po hlave. Zopri sa a pridaj sa k nám, ak si aspoň trošku naša krvná skupina. A jedno si pamätajte, keď nejde o humor, ide o život! Yeah!